Narušili sme trošku stereotyp školského roku na vašej škole. Chcela by som vám bližšie povedať o tomto projekte. Pohronské osvetové stredisko a divadlo LTT sa vám predstavilo vlastnou tvorbou, ktorá sa nazýva Život. Je to, ako ste sami videli, pohybovo-hudobné predstavenie, ktoré symbolizuje rôzne pocitové a životné postoje človeka k okoliu. Chcela by som ešte osloviť vašich mladých ľudí, ktorí by mali do žiaru blízko a mali by záujem, môžu sa u nás prihlásiť a skúsiť si, ako chutí divadlo. Divadlo nesie názov LTT. Čo to znamená? Toto divadelné združenie vzniklo minulý rok. Skladá sa väčšinou zo študentov gymnázia, potom sú z obchodnej akadémie a pár z priemyslovky. A keď vymýšľali názov, tak si povedali, no len tak tak sme to predstavenie urobili. Takže LTT, len tak tak. Ale oni okrem takejto moderny robia aj detské divadlo a takisto aj klasické ochotnícke divadlo pre dospelých. Takže vlastne chcú sa venovať všetkým žánrom. Môžete si zaspomínať na svoje študentské časy? No veľmi rád. Ja spomínam hlavne na časy na konzervatóriu v Bratislave. Potom som študoval na Janáčkovej akadémii v Brne a zase v Bratislave na vysokej škole, ale neviem, čo konkrétne máte na mysli.
Akože, aké to bolo v tej dobe, ako ste začínal a tak? No, bolo to každopádne iné. Boli iné vzťahy, aj vôbec spoločnosť bola trošku v inom štádiu. Ale ja myslím, že zo všetkého najdôležitejšie, že človek bol mladý a nevidel tie veci, ktoré vidí teraz. A tá mladosť je svojím spôsobom krásna, hlavne tým, že človek ešte nevie, čo všetko ho čaká. A ešte si neuvedomuje určité veci tak, ako keď je už starší. Beriete hudbou veci z iného pohľadu, alebo si myslíte, že veci zostávajú tak, len vy im dávate iný smer? No, pre mňa hudba je niečo, čo ma odnáša od reality. Aspoň tá taká, ktorú počúvam na relaxáciu, to je hudba, ktorá, ako mi otec raz povedal, keď som bol malý, že pri tejto hudbe sa dá lietať. A skutočne je to tak, že keď si človek pustí nejakú peknú skladbu, povedzme vážnu hudbu, alebo aj teraz v modernej hudbe sa nájdú určite také skladby, pri ktorých sa dá skoro, by som povedal, meditovať, že si zavrie oči a venuje sa len tej hudbe, nechá sa ňou unášať, tak sa dostane do iného sveta. Samozrejme hudbu, ktorú robím ja konkrétne, to je už divadelná hudba a tá je trošku reálnejšia, ale takisto sa v tom divadle pokúšame utvoriť určitú ilúziu určitého iného sveta, buď inej doby, že je to, ja neviem, sa odohráva opereta pred 100 rokmi, alebo v nejakom inom prostredí, kde platia iné zákony, takže odnáša ma to od reality, každopádne. Pracujete momentálne na niečom novom, niečom nezničajnom? No, v divadle, bohužiaľ, kvôli ekonomickej situácii sa nerobí nič na novej scéne, ale ja teda, možno niektorí vedia, mám skupinu Close Harmony Friends, vokálnu skupinu, no a s tou pracujeme na novom albume, teraz sme nedávno vydali vianočný album, a takže všetok svoj voľný čas hudobný venujem práve tejto hudbe z Close Harmony Friends. Ako ste sa dostali k opernému spevu? K opernému spevu navštevovala som do začiatku ľudovú školu umenia v Kysucko Novom Meste, kde som študovala klavír 7 rokov a potom som si raz zaspievala a objavila ma jedna pani učiteľka, takže som presedlala, ak sa hovorí, na spev. No a mala som to aj v rodine, pretože otec spevával môj, takisto aj moji starí rodičia spevávali, takže som začala študovať na konzervatóriu v Žiline, kde som študovala 6 rokov. A potom som pôsobila po skončení konzervatória, som 3 roky pôsobila v Slovenskom ľudovom umeleckom kolektíve. No a teraz pôsobím ako solistka novej scény, ako hosť, takže robím aj operný spev, aj operetný spev. V tých mladších dobách, ako ešte na strednej škole, tak neinklinovali ste skôr k tým modernejším hudbám a tancom? Inklinovať som neinklinovať, rada si vypočujem modernú hudbu, ale myslím si, že není to môj žáner modernú hudbu robiť. Skôr ako muzikály, áno, operety, ale nie, už od malička som spievala, ako som povedala, od 4 rokov. Skôr teda tá opereta a opera. Ako sa pripravujete na koncerty? Poznáte tie metódy vypiť vajce pred koncertom, aby bol čistejší hlas? Nemáte niečo takéto? Tak u mňa to nie je také, predovšetkým keď mám koncert, viem, že musím sa dobre vyspať, predovšetkým, aby bol ten hlas prebudený, ak sa hovorí. Samozrejme, že keď mám koncert, že nemôžem ísť na nejakú zábavu. Spevák musí mať určité hygienické návyky, ktoré musí dodržiavať. V mojom prípade je to, hovorím, dobre sa ráno vyspím, aby som bola v pohode, teda v kondícii, potom sa rozospívam ráno, či mám hlas. Spevák to je diagnóza, jak sa hovorí, že sa zobudí a už hneď skúša, či má hlas. Dobre sa rozospievať, no aby som bola večer v pohode. Samozrejme nič nerobiť cez ten deň, nejaké také ťažké veci. Oddychovať, aby ten spevák podal 100% výkon. A ako by ste sa zachovali, keby večer si lahnete spať a ráno sa zobudíte, že ste proste zachrypnutá a viete, že večer máte koncert? No tak v takýchto prípadoch, napríklad keby sa to stalo, že by sa to proste
neviem si to ani predstaviť. Je to samozrejme nepríjemná vec, ale takýchto prípadoch, keby sa to stalo, mala by som predstavenie, tak je alternácia. Musela by som hneď volať do divadla, proste, že spievať nemôžem, aby išla moja kolegyňa, ktorá by ma zastúpila. Keby to bolo v takom štádiu, že by sa ozaj nedalo spievať, tak samozrejme náhrada. Keby som to ešte nebolo do takého štádia, že by sa dalo, tak by som skúsila. Vo všetkých prípadoch. Ten spevák si vie nejak pomôcť aj tej indispozícii. Viete, dneska je taká tendencia sadnúť si za televízor alebo za nejaký nahrávací štúdia počúvať. Dneska už ľudia zabudli spievať, už sa dokonca aj hanbia za to, že teda sa spieva. Peknú pieseň, aby mal dobrú náladu. Takže ono to spievanie hrá veľmi dôležitú úlohu v živote človeka. Hudbou sa dá povedať oveľa viac, najmä spevom, ako obyčajným hovoreným slovom. No a dôkazom toho bude aj naša ďalšia ukážka, bude to dvojspev Tonight, ktorý nám speváci opäť zaspievajú v angličtine. Je to milostný dvojspev a predsa tej hudbe počuť a cítiť, že sa s tou láskou niečo stane. Hudba je schopná dopredu anticipovať, teda vysloviť takéto tušenia. Teda vypočujeme si opäť z muzikálu West Side Story dvojspev Tonight. Kto je organizátorom tejto myšlienky chodiť po školách a takto predvádzať umenie? Je to stará myšlienka, ktorá má 40 rokov alebo 50 rokov. Túto myšlienku realizoval spočiatku Slovkoncert, teda naša štátom dotovaná agentúra. No ale samozrejme po roku 89 si osvojili túto myšlienku aj iné súkromné agentúry, ktoré ju proste rozširujú a dotvárajú, pretože predsa si len myslím, že jedna štátna agentúra nie je schopná obhospodarovať také široké teritorium, teda škôl, aké máme na Slovensku. Takže sa s touto aktivitou zapodievajú aj súkromné agentúry. Takže momentálne ste dotovaní voľakou súkromnou organizáciou? Nie, my nie sme dotovaní nikým a ničím, práve preto teda tá štartovacia čiara nie je rovnaká. Slovkoncert samozrejme je dotovaný, ale súkromné agentúry nie. Čiže všetko sa to teda realizuje len z vlastných zdrojov. Taká jednoduchá veta, ona to nie, týždeň sa to učí a nevie. No? Skon hlava ponad dlaň až po neplán. Výborne, zatlieskáme. Viete čo, profesor, ja si myslím, že ona je vyčerpaná, ona je unavená, psychicky je ona nejaká už zdeformovaná. Nechajte to na zajtra, prosím, alebo na pozajtra, alebo ja neviem. Eliza, vy neviete, o čo sa tu vlastne usiluje. Po krásu a nádheru anglického jazyka. Tie najušlachtilejšie zvuky plné hudby a fantázie sú ukryté práve v ňom. Eliza, vy ste jedno šikovné dievča. Vy to určite dokážete. No,